už máte pobehané hory na Slovensku a chcete vyskúšať aj kúsok prírody zo zahraničia, my vás zoberieme na takúto aktívnu dovolenku hneď vedľa do Čiech. Na Dolnej Morave si ukážeme kúsok turistiky, adrenalinových zážitkov, ale aj bicyklovania. No a samozrejme náš výlet začíname ako inak, ak nie turistikou. Na Dolnú Moravu sa pôjdeme pozrieť najprv z výšky, pretože ju obklopuje tretie najvyššie pohorie v Čechách. Je to Králický snežník, ktorý má aj samotný najvyšší vrchol rovnako pomenovaný. Má vyše 1400 výškových metrov a pôvodný plán bol prejsť istú časť hrebenia a dostať sa na tento vrchol, spod ktorého dokonca vyviera rieka Morava, alebo teda pramení rieka Morava. No ale plány sa zmenili, pretože sa veľmi rýchlo zmenilo počasie z krásneho na búrkové. Takže sme museli zvoliť kratšiu túru a rýchlejšiu. Ale za to sme sa dozvedeli, že sa tu nachádza kopec, ktorý má pomenovanie aj Strecha Európy. A naň sa práve vyberieme. No ale tento vrchol nemá iba jeden názov, ale dokonca dva, pretože sa nachádza na hranici medzi Českom a Poľskom, čo môžeme vidieť aj na tomto hraničnom označení, ktoré je nám určite veľmi známe, napríklad zo Západných Tatier, keď prechádzame cez Klín alebo tieto hraničné kopce. No a nachádzame sa pri smerovníku Horní Morava, od ktorého budeme šlapať už len po hrebení, presne občas v Poľsku a občas v Čechách. Vrch leží na hlavnom európskom rozvodí, teda severné a západné svahy odtekajú riekou Kladská Nisa do Baltského mora. Vody z východných svahov stekajú do rieky Morava a tá putuje teda do Čierneho mora. No a z juhu odvodňuje Tichá Orlice, ktorá vlastne steká do Severného mora. Preto ten poľský názov vrchu, Trojmorský vierch, pretože vchádzajú tieto riečky do troch rôznych morí. Začínali sme v Dolnej Morave po modrej značke, kde sme prešli na červenú, no a keď sme sa dostali už na hrebeň medzi Poľskom a Českom, tak prechádzame dvoma značkami, tá česká je červená a poľská zelená. Nachádzame sa pár metrov od vrcholu, no a najprv sa pôjdeme pozrieť na poľskú stranu a poľský výhľad a následne na ten český. Také tatranské súťovisko mi to pripomína. Tá žula a samotný mach. Tam môžete vidieť na druhej strane. Samotný vrch má práve preto názov Klepač, alebo teda Klepy po česky, pretože toto súťovisko sa ozývalo až dole do Dolní Moravy, keď padali kamene. No a práve tým si zaslúžil takýto názov. No a ako som spomínala v úvode, pôvodný plán bol ísť až na Králický snežník, a to práve z tohto vrcholu. Za mnou môžete vidieť vrchol, ktorý má tiež takú rozhľadňu na Králickom snežníku a mali sme prejsť v podstate po tomto hrebení, ale keďže počasie nám vyšlo také, že každý deň hneď už na obed má byť búrka a je to taká celodňová túra, tak rozhodla som sa to takto skrátiť a neriskovať, pretože aj napriek tomu, že je september a malo by tu už prísť nejaké to babie leto, tak stále sú tie veľké výkyvy teplot a tie búrky sú tu naozaj zatiaľ každý deň. Tak tu môžeme vidieť zase tú českú stranu, tú Dolní Moravu, ktorá sa nachádza pod nami. No a na ďalší deň, ak nám bude zase do obeda prijať počasie, by sme chceli ísť pozrieť a zajazdiť si na traily, ktoré sú veľmi známe, ako Dolní Morava Trail Park, kde sa nachádzajú nie len takéto
traily, ale aj rôzne adrenalinové zážitkové veci, o ktorých si taktiež povieme viac. Máme tu aj pečiatku so samotným vrchom a názvom a vyhliadkou. A určite sa mnohí tak pýtate, a prečo nejdeš tam hore na tú vyhliadku. Keď som si to googlila a zisťovala si nejaké bližšie informácie, tak všade písali, že je tu tá vyhliadka, ale na niektorých stránkach špecifikovala, že už táto vyhliadka nie je v dobrom stave a že teda je uzatvorená a výstup na ňu nie je možný. No a tu je aj napísané po poľsky, že teda aby ľudia nechodili hore, pretože je v dezolátnom stave, čo môžete aj sami vidieť. Nie je tu žiadny prístupový rebrík, alebo ako by som to nazvala. V hornej časti samozrejme už je, ale nejdem riskovať. No a teda keď to tak zhodnotíme, do nejakých 2 hodiniek trvá vyšľap hore. Myslím si, že mi to dole bude trvať približne hodinku, čiže za také doobedie 3 hodinky s deťmi, to môže byť kľudne 4 hodinky, stále výborný čas na takúto krásnu túru, kde máte naozaj nádherné výhľady na celé okolie. A teda môžeme vidieť, že Dolná Morava je obklopená z každej strany krásnymi vysokými vrchmi. Takže určite sa sem teším znova, nebude to moja posledná návšteva. A poďme sa teraz pozrieť na druhú stranu Dolnej Moravy. No a z takej tichšej strany hrebenia sa presúvame na tú opačnú, teda oproti, kde sa nachádza už lanovka, v zime sú tu zjazdovky, no ale samozrejme Dolní Morava svoj potenciál využila úplne naplno aj v lete. Nachádzajú sa tu rôzne atrakcie ako bobová dráha alebo lanové parky pre deti. A takou novinkou je, že tu postavili najdlhší lanový most pre peších turistov na svete. Má 721 metrov a je to pravdepodobne ten najväčší trhák momentálne toto leto, pretože ho otvorili len v máji roku 2022. Kapacita tohto mostu je 500 ľudí. No a samozrejme nie je to len taký obyčajný most, nachádza sa medzi dvoma takými pohoriami. Ja osobne úplne nie som nadšencom takýchto atrakcií, avšak toto ma veľmi zaujalo. Už len prvý bod je to, že je to teda najdlhšie na svete a druhou zaujímavosťou je to, že sa tento most nachádza vo výške viac ako 1100 metrov nad morom, čiže aj tie výhľady sú nádherné na celú dolinu Dolnej Moravy, ako som už spomínala, aj Králický snežník, celé to tretie najväčšie pohorie v Čechách. Takže odporúčam aj ľuďom, ktorí majú radi len tú takú obyčajnú turistiku, dá sa za týmto mostom vyšlapať bez toho, aby ste šli napríklad na lanovku. Ďalšou aktivitu, ktorú sme museli vyskúšať, je preslavený bike park tu v Dolnej Morave. Nachádza sa tu 25 km trailov rôznych obťažností od úplných začiatočníkov, alebo teda od tých najľahších tratí až po tie ťažké pre tých skúsených jazdcov. Je tu airline, je tu ťažká DH-čková trať, ale samozrejme aj takéto začiatočnícke pekné flow traily, na ktorých sme my aj začínali. Počas tratí sa nachádzajú rôzne oddychové zóny s výhľadmi, ale nie len to, dokonca si môžete aj opraviť bicykel, keby sa niečo stalo. Sú tu aj service pointy, takže poďme sa na to pozrieť. Trailu vidíme aj
aj včerajší kopec, na ktorom som bola vybehnúť, klepáč aj s tou vyhliadkou. Počas trailu sa nemáte ani kde stratiť, pretože sú tu takéto informačné tabule veľmi nahusto a v prípade, že sa rozdeľuje trať, tak je to tu pekne vyznačené. Ak sme po prípade na niečo zabudli a je tu niečo ešte zaujímavé, o čom by sme mali vedieť alebo na budúce navštíviť, určite nám dopíšte do komentára. No a my sa vidíme už pri ďalšom tipe na výlet. Ahojte!